Pani Božena Vaničková vyštudovala Pedagogickú fakultu Univerzity Komenského a celý svoj profesijný život spojila so základnou školou na Strážnickej ulici. Patrila medzi jej prvých učiteľov a deti ju za jej láskavý a spravodlivý prístup mali veľmi radi. Pani Vaničková je držiteľkou viacerých pamätných listov aj čestných uznaní, ktoré sú už navždy pripomenutím jej celoživotnej práce. Ja som vždycky rada čítala historické romány a história ma často fascinovala. Navštevovali sme od detstva, som navštevovala s rodičmi pamiatky historické a to vzbudzovalo vo mne veľký záujem o to, ako tá história sa odvíjala, ako vznikala. A preto som sa aj rozhodla pre štúdium histórie. V začiatkoch nebolo ešte dobre upravené ani okolie školy a viete, ako v novostavbách ešte chýbali mnohé veci, bolo treba dotiahnuť všeličo, ale škola bola veľmi pekne, moderne už na tú dobu zariadená. Ja som veľmi využívala gramofón, kde sme mali skutočne veľa nahrávok literárnych textov a to žiaci veľmi radi počúvali a viedlo ich to hneď aj k tomu prejavu, že sami ten prejav sa snažili mať potom taký kultivovanejší. To boli chlapci, ktorí aj na hodinách boli takí vtipálkovia, Česi používajú výraz, a vedeli vždy nejakým spôsobom zasiahnuť a rozosmiať tú triedu, ale ja mám taký zvyk, že ja neviem kričať. Ja ani doma na muža nekričím, na deti nekričím, nemusím, mám veľmi dobrého muža aj deti, ale ja som radšej zostala ticho. Aj keď bol nejaký taký zbojníček, vždycky sa dal slušným slovom, viete, nesmiete na deti kričať, nesmiete im ukazovať, že vy máte silu a moc nad nimi. Musíte byť s nimi kamaráti, musíte takým kamarátským spôsobom pristupovať k deťom a vždy sa vám to v dobrom od detí vráti. Kolegovia boli veľmi príjemní ľudia. Ja som mala priateľky medzi nami slovenčinárkami, pani Chaloupkovú, s ktorou sme sedeli spolu aj v kabinete. Vzájomne sme si pomáhali pri príprave na výučbu. Bolo tu veľa aj iných kolegov, manželia Budinsky. Ona bola prírodopisárka, on matematikár. Čiže bolo jedno, či sme jazykári, alebo iný predmet vyučujeme, ale kolektívny život tu bol veľmi dobrý. Škola opeknela a vyzerá, dá sa povedať, oveľa krajšie, ako keď sme tu začínali, pretože tu bol ešte v okolí stavebný ruch. Dnes je škola krásna, ako na obrázku, a želala by som žiakom, učiteľom, ale hlavne aj pani riaditeľke, aby v týchto snahách a v tom úsilí pokračovala ďalej, aby škola prosperovala, a žiakom želám, aby mali veľa, veľa úspechov v živote.